Čus, ja som Prasa, vítajte u ďalšieho videa na tomto mojom kanáli. A toto je ďalšie video z Sketch Simulatoru, lebo to prvé docela vybuchlo, to malo nejakých, tuším, 57 zliadnutí, 56 a nejaké komentáre, za čo vám veľmi ďakujem a idem proste spraviť ďalšie video z tohto Sketch Simulatoru. Tiež tu je tá zima, ako viete, a teraz mojou úlohou je nie tomuto malému mačkou nájsť hríb, neviem teraz, aký mám level. A teraz mám na pláne pozbierať tieto vajca, či gule, ja neviem, ak sa to ani volá. Počkaj, ja to musím pozbierať, ak to vypadá. Riti, ja na ten strom neviem vyskočiť. Ale ten strom sa pod neho prepadnem. Počkaj, ak to vypadá, tá gula. Hop. Hop, Riti, no, hop. Hop. Musím sa nadstaviť. Ok, kašľam na gule. Nech si tam radšej vysia, radšej si zoberiem tu, čo je na zemi. A idem dať koze vajce. Tak zoberiem si vajce. Môžem dať koze vajco. A teraz je koza. Kto teraz vie, je koza? Kde v prdeli, serem na celú kozu. By som mohol, tam je králičí ten král, alebo boss. Počkaj, ho môžem aj toto dať dole. By som mohol si získať aj väčší level. Čakaj, takto sa k nemu priblížim a bum. Ale agresívny je ako hovado. Počkaj, zabijem ho. A mne je zima docela. Tam ukazuje, že mám málo tohoto tepla. Ok, pozberám body. Nažerem sa. Kto má najmenej žrancého tohoto? A idem rovno do stodole. Hop. Čo sa stane, keď sa podchladím? Skapem, ne? Počkaj, no žer. Rýchlo, žer, alebo skapem. Nažeral som sa. Op, a rýchlo do stodole. Poď. Stíham. Dobre, joj, stihol som to. Môžem tu dať druhým mačkám vajco, keď sú. Počkaj, chcete vajco? Dajte si. Ja to tu idem radšej hore preskúmať, ak to tu vypadá. Mohol by som ísť toho bažanta. Riti, som to nevedel vyskočiť. A chvíľku počkám, kým sa mi to doplní. OK, to sa mi doplnilo a môžem sa ísť aj napiť zatiaľ, kde je voda tuto. Opa, stíham to. OK, opa. No, tak idem sa troška nachlastať. Ešte maličká reklama, že bol som skúšať tú babetu a išla docela fajnovo, no nemala výkon. Tak preto som s nej ani video nespravil, lebo som zabudol zapnúť kameru, ja blbec. No, nevadí. Ale bude s nej video, to sa nemusíte báť. A babetu už nechám babetu, mohol by som aj myš. Počkaj, tam je jaká líška polárna, počkaj, tu by som mohol dať. Počkaj, sa vyserem na celú myš a idem na líšku rovno. Kde si? Počkaj, ty brďa, to je nejaká polárna, špeciálna. Taká tmavá. Ty brďa, čo keď ma zabije? Poďte mačky do nej, šup. No, dám ho dole. Myslíte, že ju dám dole? Poď, dám ho. Yes, dobre, je kaput. Tam je nejaký tento mýval, alebo ja neviem, nepoznám tieto zvieratá. Mýval je tam. Ok, ešte čo tu je? Myš môžem dať dole. Myši, kto má doma myši, napíšte do komentáru. Minule bola mačka, kto má teraz doma myš. Kto ho možno chová, možno kto ho má v garáži, že mu tam robí zlobu. Tak napíšte komentár. By ma to zaujímalo. Dobre, mačky nech sa nažerú a táto chce ten hríb. A kde? Do Riti mám nájsť hríb? Kde v prdeli môže byť hríb? Keď viete, napíšte do komentáru, kde v zime, túto v tejto hre môžem nájsť hríb. Všetko tu zasnežené hríby dali do prdela, tak ja neviem, kde sú hríby. Ak to mám vedieť, že kde nájdem pre tú mačku hríb. Počkaj, tu je toto klopko. Hop, dobre, mám klopko. Klopko mám, aha, tu je tá koza. Počkaj, kde je to vajco? Potrebujem XPčka. Počkaj, koza je tu. Počkaj, tam je ďalšie klopko, aj tam je nejaké ďalšie. Zapotrebujem ísť aj otepliť do tej stodole. Dúfam, že mi koza neuteče. Počkaj, toto si môžem zobrať, toto klopko. Hop, mám. 150 týchto XPčok plus. Zoberiem vajco, náhodné napríklad toto a idem tam, kde je si koza. Koza, tu je. Môžem troška pridať, nech ho stihnem. Zima mi je a ešte sa to dá vydržať. Tak nejak si tu za tú kozu prídem, no koza. A ideme ti dať vajce. Tu máš vajco, tu máš. A ona mi dá mlieko. A čo s tým mliekom mám spraviť ako? Ani neviem. Čo je ďalšia misia? Zabiť myš. Je pavúk, môžem aj toho zabiť. Kto sa bojí pavúkov, tiež napíšte do komentáru. Ja sa pavúkov nejak nebojím, ale mám ich uprdele. Ale takúto
tarantulu, alebo čo to je. Keby som stretol, by ma asi kleplo. Počkaj, no. Ten je zabitý, môžem sa s neho rovno nažrať. Ešte srdiečkami, jak išli hore tie životy. Ty brďo. No, odkiaľ som nažratý. A už mi je za zima. Super. Ale kde môže byť ten hríb, ktorý ti? Kto vie, napíšte do komentáru, lebo kde môžem nájsť v tejto zime hríb? No ja idem zase dnu dostať do lesa otepliť. Dám vám vedieť, keď sa oteplím. Ja idem rovno aj spať. Oteplilo sa, je leto, je leto, počkaj, ja tuto už nájdem hríb, že? Počkaj, už ten vianočný jablk dali do prdele. Tu nájdem hríb, určite. No, teraz moja úloha. Tam je hríb, ja mám šťastie proste. Počkaj, daj si. Počkaj, toto dobre. Nech sa nažere hríbu. Teraz mám úlohu, nejakú toto vychovám. Teraz to je moja úloha, počkaj, mohol by som zabiť aj tohoto bažanta, či jak sa to volá, neviete? Opa, aj v prdeli, jup. Čo sa tak skloňuje, jak športiak? Nemýval, ten nech sa do nás nepustí. Bum, bažant je dolu, ešte mývala môžem dať. Dám ho, dám ho. Bum, bude mýval kaput, A mám nový level, počkaj, tohoto môžem schlopnúť, kto ho potrebuje ja. Ešte životy furiak idú hore, čo sa mi páči. Ok, mám. Hríby už sú mi na prdel. Počkaj, zabiť myš. Počkaj, tu mám toto klpko, ale škoda, že už to vianočný upgrade dali do prdele. Mohli ho nechať, bol zabavný. Počkaj, idem tu a myš bude kaput. Poď myš. Myšisko malá, ušatá, ty ušatý pľaga. Bum, daj v prdeli. To si ju dá. Daj, nažerte sa myšou. Tento chce zabiť tohoto typečka, neviem, kto to je. Čakaj, ja potrebujem sa zase napiť. Tak idem si dať troška vody. No a zaujímavé, že to prvé video mi nezablokovali. To som docela aj rád, vám poviem pravdu, lebo som tam tak rozprával. No ok. Tak si dám troška chlastu. Opa, dobre, mačka sa napila. No pímačka, nemáme na to čas. Ok, tu je tá koza, môžeme aj rovno preskočiť. Bum. Ona chce tá malá mačka zabiť toto zviera. Čo to je? Napíšte do komentáru, keď viete, keď sa v tom vyznáte v týchto zvieratách. Bo ja moc ne. Takto, lebo má to docela do životov. Ja som hľadal 36, tak toto je ten najsilnejší, hop. No poď, už bude kaput. No, poď, dám ho. Bum, dead je. Som level 27, počkaj, tento malý chce zabiť bažanta. Teraz by som ho chcel vychovať. Tam dole je také pod tým jedlom. Takže na to vychovanie, počkaj, no poď. Op, a bude v prdeli. Bum. To sa ho potrebuje nažrať ja. No, tak som to... či to malé? Ne? Hej. Ne? Dobre. A teraz aj z toho... toto. Zviera. Keby ste sa pýtali, tak túto tú malú mačku musím vychovať. Túto mám ako... Túto tieto vidieť, som vám tam dal tú červenú čiarku. Hop. Hop, tohoto môžem tiež dať dole, môže skapať. Hop, bum, a poď, zdechni. Jak taký mýval, ako keby. Rovno, sypni. Ja si dobre skapal, ten sa nedá žrať, ne. Mám toto, má tam 6-7 týchto žrádla. Počkaj, tu je králik nový, či to je ten sibírsky. Farmár chce 2 myši, ja serem farmárovi na celé myši. Poď sem. Kožušník obecný. Bum, aj kaput, že? Bum. Je jedlý tento? Je jedlý. Ja sa mám nažrať, ne? Dobre, už som si ho dal. Aha, tu je myš. Farmár chce myši, tak môžem doniesť myši. Poď si myšisko. 200 životov nejaká. Opäť myš. Poď sem ty. Ty ušatý malý hľadávec. Zaberem mu, kde je farmár. Aha, tam je. Tak utekám za farmárom. Opa, bude mať myš. No poď, príde aj mačka. Ešte tá mačka je jak zaspatá, tak v realite utekajú jak šialené. A teraz idú jak zaspaté. Počkaj, koľko mám týchto peňazí? Môžem kúknúť, môžem kúpiť aj novú mačku. Iný odtiaľ srsti, silnejšiu nejakú, čo na to hovoríte? Počkaj, tam je aj divé prasa, môžem aj to vyskúšať dať dole. To ma asi zabije, ne? Toto preskočím, aj mrkvy som si tu zasadil. No, farmárovi dám myš, tu máš myš. Tu máš. Ešte chce jednu myš.
A môžem vyskúšať dať dole tú divú sviniu, koľko má životov. Ten chce zabiť za z tohoto mývala, či čo to je. Divá svinia, potom ty prasáku. Ne, to nemá síly na mňa. Idem radšej tohoto bažanta. A to není bažant, to je niečo iné. Hop. Sarapili, neviem, nechce sa mi to čítať, hop. Bum, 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 a je kaput, hop. Tak on mi nič neuberá. Hop, ten je dead. Môžem sa ho rovno nažrať. Lebo potom aj z toho, jak mývala. Počkaj, si zoberiem aj peniaze, že nie som chudobný. Tak, a teraz kde je ten mýval? Nájdem mývala, mýval. Počkaj, farmárovi dám myši, tomuto dám mývala. Nech má, keď to tak potrebuje. Aj farmárovi musím zobrať myš. Myš, poď sem. Tu malý ušatý hľadávec, aj líška tam je. No, tu sa mi nechce zabíjať, tu si nechám to... Uj, nie, myšisko. Ty malý zasran. Chlpatý, blbý. On si nás všímal, ale uteká jak idiot. Poď sem. Hop, bum, a je dead. Môže sa ho nenažrať. Počkaj, ja ho mám dať farmárovi do prdele, môžem to srať. Idem hľadať tohoto mývala. Ale ser na tohoto bažanta. Mývala. Toho už asi dali preč, ne? Asi hej. No. Tak už sa mi to nechce hľadať. Čakaj, ešte tu niečo kúkne, môžem si zobrať nejaké mince, myš už není, ne, škoda. OK, počkaj, farmár, by som si tu mohla niečo zasadiť. Mám 104 minci, mačky sú aké? V ponuke. Ešte sú tieto. Počkaj, ukáž, daj to. Ne, počkaj, ja chcem mačky. Tieto $200, či týchto peňazí, tieto ne. Sa páčia tieto majské mývalské, len tie sú drahé, to sú nejaké kožušinové špeciálne. Ale tie robotské, počkaj, si dám tieto svoje. A ideme na to. A toto bolo už asi z tohto videa všetko. Keď sa vám video páčilo, dajte mi like, a pozrite si to video. Kto to dopozeral až sem, tak mu fakt ďakujem a toto je všetko. Tak čus.